Nedostatok automobilov je dlhodobým trendom a ich vysoké ceny nás už ani neprekvapujú. Automobilky vykazujú fantastické zisky. Na druhej strane zákazník je v defenzíve a je rád, ak sa mu nejaké auto vôbec ujde. Dokedy budú ľudia ochotní platiť za autá tak vysoké sumy? Príde zmena? Alebo podmienky budú účtovať výrobcovia? Aj na tieto otázky mi odpovie Vladimír Ort, generálny riaditeľ United Automotive Group. Prajem vám pekný deň, vítajte v štúdiu TA3, pán Ort. Pekný deň, ďakujem. Tak to, že je nedostatok aut, to už všetci sme zaregistrovali. To, že tie ceny sú naozaj veľmi vysoké, to tiež všetci vieme. A ako som povedala, už nás to asi ani veľmi neprekvapuje. Ale čo sa stalo za tie posledné 3 roky? Všimli sme si, že sa zmenila základná vec. Že podmienky okolo predaja aut v zásade diktuje výrobca, alebo teda automobilka. A zákazník ako keby tak nejak ustupoval do úzadia. A preto ja sa pýtam, sú preč časy, kedy platilo to staré známe, náš zákazník, náš pán? Áno, sú preč. Áno, sú preč a treba si hlavne jednu vec uvedomiť, že celý ten trh s automobilmi a celá tá ponuka, ktorú sme dlhé roky videli ako prebytok versus dopyt, sa dneska o 180 stupňov zmenila. A tá zmena samozrejme má vplyv na toho zákazníka a samozrejme na celú tú výrobu. Predstavme si, že hodíme kameň niekde do nejakého jazierka a zbadáme nejaké vlny. Jedna vlna, druhá vlna, tretia a po určitom čase sa to ukludní. Tá prvá vlna je COVID. Tá druhá vlna je nedostatok čipov, káblov a ja neviem čoho. Tá tretia vlna je vojna na Ukrajine. Tá štvrtá vlna sú energie. Tá piata vlna môže byť recesia, ktorá môže byť slabšia alebo silnejšia. Ja si osobne myslím, že my momentálne sme v období, kedy ten trh je, a teraz nehovorím o automobiloch, extrémne vychýlený. A nie je ľahké sa tomu samozrejme prispôsobiť. Takže tie automobilky, áno, dneska sa zmenilo to o 180 stupňov. Automobilky sú na koni, predávajú v zásade čokoľvek, kedykoľvek, vo farbách, vo výbavách a zákazník je v defenzíve. Áno, to je pravda, že zákazníci sú teraz v situácii, keď sú naozaj radi, ak sa im nejaké auto vôbec ujde. Vôbec často ani neriešia, že aké to auto má byť. Proste ako keby brali to, čo je momentálne k dispozícii, aby nemuseli na to auto dlho čakať. A aj tak čakajú niekoľko mesiacov, čakajú aj rok, 12 mesiacov, čo si myslím, že už je naozaj celkom dosť. No ale ako ste povedali, a vieme to, automobilkám spôsobovali problémy vo výrobe práve to, že neboli čipy, neboli materiály, neboli komponenty, čo vlastne sme zistili, že celá tá pandémia paralizovala dodávateľsko-odberateľské vzťahy. Na druhej strane ale automobilky majú fantastické zisky. Čiže im ako keby táto situácia možno aj celkom vyhovovala, či? Tak definitívne táto situácia zmenila celé rozpoloženie celého automobilového priemyslu alebo industrie ako takej. A spôsobila to, že tie automobilky mali dôvod a schopnosť toho zákazníka presvedčiť, že bude platiť bez hlavy, bude platiť vyššie ceny. To je podobne ako s mobilnými telefónmi. Proste tie mobilné telefóny kedysi dávno stali, ja neviem, 5, 6, 10 tisíc korún, čo na dnešné peniaze, ja neviem, 100 až 300 eur. A dneska stoja 1000, 1500, 2000 eur a pritom každé 3 roky to vyhodíme. Takže tie automobilky principiálne vychádzajú z toho, že stále v tej pomyselnej pyramíde, kde hore sú tí najbohatší a dole sú tí najchudobnejší, strátili určitú časť zákazníkov, ktorí dneska naháňajú tie jazdené auta, pretože už na tie nové nemajú, pretože tak veľmi tie autá cenovo sa znevýhodnili pre nich, alebo respektive schopnosť financovania. Ale tá určitá skupina ľudí a samozrejme firiem si stále je schopná nakúpiť tie vozidlá a tí sú ochotní tie sumy zaplatiť. No napriek tomu je to také ale bezprecedentné, že automobilkám v podstate ani nemusia až tak veľmi na tom zákazníkovi záležať, nemusia sa tak veľmi starať o tých svojich klientov. V podstate aj reklamu by mohli pomaly už zrušiť, pretože tie auta sa im predávajú aj bez toho. Ale porovnajme to s rokom 2009, kedy tiež sme mali krízu, v zásade poslednú pred touto, ktorá prišla. A vtedy to ale bolo naopak, vtedy to bolo inak. Vtedy tiež bol dopyt po autách, ale bola zároveň aj nadprodukcia. Bola to chyba, že sme to vtedy takto robili? Ja najprv odpoviem na jednu zaujímavú vec, ktorú ste povedali ohľadom tej reklamy, že nepotrebujú. Oni ju naozaj nepotrebujú. A je to krásne vidno na tom, že po celom svete boli autosalóny, kde sa prezentovali každá jedna novinka, čo nové dosiahli, nejaké štúdie a tak ďalej. Dneska tie najväčšie autosalóny, či už v Ženeve alebo vo Frankfurte, boli zrušené. V Bratislave sme nemali autosalón, respektíve keď bol, tak bol taký veľmi slabunky.
Čiže treba si uvedomiť, že tie automobilky reálne začali šetriť na niečom, čo zásadne nepotrebujú. Teraz týždeň dozadu som bol na salóne v Paríži, ktorý bol veľmi síce pekný, ale v zásade taký ostrihaný, že v konečnom dôsledku som tam skoro nič nevidel, okrem zopár francúzskych a hlavne veľké množstva čínskych a vietnamských automobilov. Čo sa týka toho porovnania 2008 versus súčasnosť, ten zásadný rozdiel je v tom, a to je zásadný problém aj kapitalizmu a to tzv. Riadenej ekonomiky, alebo nie riadenej, ale trhovej ekonomiky, kde počas toho 2008 kríza vznikla pretože sa neodhadol ten daný problém, ktorý tam v tom čase bol. On nebol odhadnutý a v zásade v určitom momente tá diera, ktorá sa tam objavila, bola tak veľká, že ani Fed to nebol schopný zalatať. A boli sme v podstate 2,5 roka v obrovskej kríze celý svet a ovplyvnilo to snáď každého živého človeka na planete. Rozdiel medzi 2008 a 2009 krízou versus problém, ktorý je 2020 a 2022 a ktorý stále pretrváva, je ten, že automobilky sa na to pripravili. To znamená, automobilky v okamihu, prišiel COVID, tak znížili výrobu, pravdepodobne tú výrobu znížili výrazne viacej, ako bolo nutné. Čiže v prvom okamihu neexistujúceho dopytu, ktorý neexistoval, lebo ľudia sa utiahli domov. Prišiel zase dopyt, ktorý samozrejme, jak tá prvá vlna skončila, tak ľudia zase chceli nakupovať autá. K tomu samozrejme sa priradilo to, že každá tá automobilka má vytendrované všetky možné súčiastky, káble, čipy a tak ďalej dopredu. Tak tie niektoré firmy za toho pol roka skrachovali a samozrejme tie reťazce prestali fungovať. A 2021, keď už ľudia zase po druhej vlne covidu zase chceli nakupovať auta, už tie reťazce naozaj reálne nefungovali, pretože taká bežná automobilka má 10 až 30 tisíc dodávateľov na gumičky, na stierače, na alternátory, na svetla, ja neviem na čo všetko. Predstavte si, že len z jedného modelu sa vyrába asi 30 druhov, keď si pozriete cenník nejaké automobilky. Takže toto všetko malo na to vplyv. No a samozrejme prešla prvá, druhá vlna covidu, prišla vojna na Ukrajine. A čo sa zase stalo? Zase niečo očakávané, čiže trh sa znova zastavil. Zase všetci sa zlakli, každý sa uchýlil do svojej ulity, každý rozmýšľal, kam bude utekať, keby sa náhodou niečo stalo. To je prirodzená ľudská vlastnosť, to si treba uvedomiť. No a teraz samozrejme máme krízu energií, máte tu politikov, ktorí jedni rozprávajú 5. cez 9., druhí nerozprávajú vôbec nič a ten obyčajný človek na tej ulici nevie, čo má robiť. Takže prvé, čo urobí, tak zastaví vlastne výdavky na tovary dlhodobej spotreby. Tovar dlhodobej spotreby sú dva najvýznamnejšie. Byty, domy a auta. Takže vidíme aj na tom trhu, že to sa jednoducho naozaj deje. A toto reálne ten trh extrémne schladí. A teraz je ťažko povedať, že dokedy. Odhad je ten, že samozrejme, kým nedojdú tie predpisy, dneska prišla veľmi dobrá správa, že štát zastropoval nejakú cenu energií pre firmy a tak ďalej. To je super. Ja si myslím, že konečne niečo po veľmi dlhom čase, čo je reálne, kde sa tým firmám a tým ľuďom nejakým spôsobom pomôže. Ale reálny stav je ten, že ľudia sa zlakli a do okamihu, kým on ten predpis pred sebou neuvidí, on nič neurobí. Nehovoriac o tom, že ťažko povedať, že či zase nedojde k nejakým vyjadreniam, ktoré vlastne tých ľudí ešte viac znervóznia. Čiže tie vlny, o ktorých som rozprával, o tom kameni, ktorý padne do nejakej vodnej nádrže a sa vlastne šíria, tak tieto vlny vlastne spôsobili to, že namiesto toho, aby sme tú vodnú hladinu upokojili, tak my ju ďalej v zásade rušíme. Áno, no, podľa toho, čo hovoríte, tak sa situácia až tak veľmi meniť nebude. Tie autá jednoducho drahé budú aj naďalej, ale dokedy budú ľudia schopní, to je jedna vec, ale aj ochotní platiť tak veľmi vysoké sumy za auta. Nemôžu oni urobiť nejaký tlak na cenu práve tou neochotou kupovať tak drahé produkty, tak drahé auta? Či to je úplne irelevantné? Ja si myslím, že automobilky sa nastavili na nový štandard a toto nie je... Veľa ľudí sa ma pýta, že kedy toto skončí, kedy si konečne budú vedieť znova kúpiť auto, kedy to bude lacnejšie, aké zľavy budú. Toto je nový štandard. Ten nový štandard znamená, že oni sa prichystali na to, že z tej pomyselnej pyramídy bohatý, stredná trieda, chudobný sa odkrojilo nejaké množstvo ľudí. V každej krajine samozrejme iné, ale principiálne určitá časť obyvateľstva, ktorá ešte nedávno si kupovala nové autá a držali ich 5, 8, 10 rokov, tí ľudia si už tie autá nikdy nekúpia. Budú si kúpovať jazdené. Ak budú mať na 5-ročné, tak si kúpia 5-ročné, keď budú mať na 8-ročné. Reálne trh sa správa tak, že dneska väčšina
aj firiem, aj ľudí drží auta o 30 až 50% dlhšie. Čiže ak niekto predtým držal auto 5 rokov, dneska ho drží 8 rokov. Ak predtým držal, 10 rokov, bude ho držať 13 až 15 rokov, čiže až kým sa nepokazí. Čiže to je vaša rada pre ľudí, ktorí možno uvažujú teraz, že by potrebovali vymeniť auto a majú si ho opraviť a aby vydržalo ešte koľko len môže? Alebo keď chcú kupovať, majú kupovať naozaj hneď, alebo majú ešte chvíľočku počkať? Už nie je na čo čakať. To je principiálne, to je nový štandard, čiže musíme sa pripraviť. Takto, ten najväčší nárast cien v zásade máme na 99% za sebou. Ja som napríklad zástancom, alebo respektíve myslím si, že inflácia niekde okolo mája, júna sa začne spomalovať. A má to veľa dôvodov, to je na ďalšiu samostatnú reláciu, kde by sme o tom mohli rozprávať, ale podstata toho je, že auta určite budú rásť cenovo viac ako 1, 2, 3%, ako rástli za posledných 20 rokov. Bude to 5 až 10%. Kto si chce auto kúpiť, určite by si ho mal kúpiť. Určite by mal sledovať ekologické vozidlo a mal by si zvážiť, či sa chce zadlžiť, alebo si kúpi auto podľa svojich možností a rátal s tým, že to auto bude naozaj držať dlhšie, ako pôvodne očakával. No ale ten, kto nemôže, asi sú aj nejaké iné možnosti, ktoré budú čoraz viac vyhľadávané ľuďmi, a to je buď zdieľané autá, alebo možno prenájom auta. Čo si o tom myslíte? Zdieľaná ekonomika má jeden vážny problém, ten COVID ešte samozrejme za sebou nemáme, napriek tomu, že už veľa ľudí COVID aj túto 3. alebo 4. vlnu dostalo, už je oveľa slabší. A zdieľaná ekonomika má jeden problém, že vlastne pri zdieľanej ekonomike používate niečo po niekom a tam nie je možné to identifikovať a vyčistiť tak, aby ste si boli 100% istí. Čiže tá, podľa mňa, zdieľaná ekonomika, čo sa týka dopravy, má momentálne brzdu. Čo sa týka iného spôsobu dopravy, definitívne ľudia, ktorí na auta nebudú mať, budú hľadať spôsob, ako si to auto budú vedieť inak zadovážiť za minimálnych prostriedkov. To znamená, akékoľvek privátne programy, kde si to auto zoberie niekto na 3, na 6, na 12 alebo na 24 mesiacov, zoberie si také a onaké, keď sa mu nebude páčiť, vymení si to za nejaké iné. Určite bude vyhľadávať digitálny spôsob, ako si to môže kúpiť, aby sa nestalo to, ako dneska niekto, ja neviem, z východu Slovenska pobeží niekam na západné Slovensko, lebo práve tamto auto majú a on chudák si 2 dní dovolenky musí zobrať, aby si vôbec auto kúpil. Tak to sú, myslím, pre mnohých ľudí, alebo nie, že sú, ale to budú pre mnohých ľudí úplne nové veci a na také zmeny sa asi aj dosť ťažko zvyká. Myslíte si, že Slováci budú schopní, tí starší možno, lebo tá mladá generácia už to má naozaj úplne inak, ale tá staršia generácia, myslíte si, že bude schopná prejsť na nejaké zdieľané auto alebo si auto prenajať na nejakú dlhšiu dobu? A byť s tým v pohode vnútorne? Takto, podľa mňa je to najdôležitejšie, ktoré si musíme uvedomiť, je, že toto nebude o vôli tých ľudí. Oni budú prinútení. Oni budú prinútení a budú hľadať, kam budú môcť uniknúť. Tak ako rieka tečie nejakým korytom a tam, kde je viac vymleté, tak tam tá rieka umožnila, aby tiekla tá voda. To isté bude aj správanie tých ľudí. Čiže ľudia budú viac menej smerovať k tomu, aby vynaložili čo najmenej prostriedkov, aby si to auto kúpili. Také, ktoré budú schopní platiť aj v dobrých, aj v zlých časoch. A samozrejme stále budú chcieť ten dobrý pocit z toho voňavého, pekného, krásneho auta a budú robiť všetko preto, aby to dosiahli. Čiže tak, ako kedysi dávno sme čakali na auta a potom sme ich mali kedykoľvek, dneska buď budeme čakať tých 3-6 mesiacov, na to zabudnime, dneska je to 12 až 2 roky, niektoré autá dokonca 3 roky dodacie lehoty. Takže toto je nový štandard. Toto nie je niečo, kde žijeme, ktoré je 5 minút, alebo 1 rok, alebo 2. Toto je niečo, čo pravdepodobne je nový štandard, na ktorý si musíme všetci zvykať. Áno, koniec koncov vy hovoríte, že sa doba úplne zmenila, že žijeme niečo, čo v podstate ani nepoznáme a nemáme žiadnu historickú skúsenosť s tým a že budeme sa musieť teda zmeniť aj my, či chceme alebo nie. Táto zmena je Takto, treba si hlavne porovnať, ako sa ľudia správajú. Dneska musí vzniknúť nejaká nová norma, vzísť nejaká nová norma alebo nová právna úprava, aby ľudia začali kupovať ekologické auta. Aby boli viac ohľaduplnejší. Ale principiálne nevychádza to od tých ľudí samých. Sú krajiny a podľa mňa tieto by mali byť nám príkladom, kde firmy nakupujú ekologickejšie auta, pretože veria a chcú, pretože v tej krajine podnikajú. A toto je podľa mňa taká výzva k ľuďom, že na toto by ľudia mali rozmýšľať. Nemali by rozmýšľať len nad tým, že chcú mať auto, nemali by rozmýšľať nad tým, aby to malo dobrú spotrebu a dobrú výbavu, ale mali by nasmerovať aj tých málo prostriedkov, alebo proste ten svoj záujem tam, kde tú krajinu chránia. Toto kedysi dávno tu bolo v tejto krajine, dneska ten individualizmus v zásade prevalcoval to spoločenské myslenie, ale to spoločenské myslenie sa týka každého z nás. Či už zdravia,
či už toho, čo vidíme a cítime na tej ulici. Toto je ako kľúčové na to, aby sme v tej spoločnosti vedeli existovať. Takže hovoríte, že kľúčom je to, že vrátiť sa možno k väčšej ohľaduplnosti a láskavosti voči druhým ľuďom, voči prostrediu, voči všetkému. Myslieť nie len na seba, myslieť na spoločnosť. Pán Ord, ja vám v tejto chvíli ďakujem za všetky informácie a za názor. Prajem vám ešte pekný deň. Pekný deň, ďakujem pekne. Rozprávala som sa s Vladimírom Ortom, generálnym riaditeľom United Automotive Group. Vám ďakujem za pozornosť a prajem pekný deň aj vám.